Ahojte. Taktických pier je na trhu ako maku a niekedy je celkom dosť problém si z nich vybrať. Problém väčšiny z nich je, že vyzerajú ako taktické pero. Čo je v podstate opak toho, čo od taktického pera chceme, pretože ja osobne taktické pero vnímam ako nejakú zbraň poslednej záchrany, kedy naozaj už nič iné sa použiť nedá a zároveň ako zbraň do prostredí, kde by ste nemali zbranie mať, to znamená, kde by ste mali mať strelnú zbraň, kde by ste nemali mať nôž, na súdoch, na rôznych úradoch, v bankách, neviem, kde všade by ste nemali mať zbranie. A napriek tomu sa chcete nejakým spôsobom môcť brániť, teda chcete mať možnosť sa brániť v prípade núdze. No ale keď máte taktické pero, ktoré proste z kilometra kričí ahojte, som taktické pero s obrovským nápisom taktikál na boku a rôznymi tými korunkami a neviem čím všetkým rozbíjačmi skla, tak to práve tento účel stráca a tým pádom pre mňa osobne to taktické pero vôbec nemá význam. Zvlášť preto, že sa celkom dosť často pohybujem v prostrediach, kde jednoducho vám zbraň zoberú. A takisto sa nebudete chcieť s nikým dohadovať, keď vyťahnete taktické pero. Ťažko budete proste obkecávať, a je to pero, nie je to pero, vyzerá to zvláštne a tak ďalej. Skrátka dobre, takisto v školách, v niektorých zamestnaniach sa na takéto veci zle pozerá, bohužiaľ. A ľudia to nevnímajú ako benefit, že aha, mám vedľa seba niekoho, kto je pripravený brániť v prípade potreby možno nie len seba, ale aj mňa. Ľudia sa na to pozerajú, takže aha, mám vedľa seba nejakého blázna s neviem čím. Bohužiaľ, ale myslím, že s týmto sa stretáva väčšina z nás. Toto sa absolútne netýka taktického pera od Schrader. Schrader ešte stále neopustil tých bláznivých názvov a teda aj tento model sa volá SCPEN9BL. To BL je buď Bratislava alebo Blue, ešte neviem. Každopádne tých farebných kombinácií je viac alebo farebných prevedení. Celá táto hlavná časť, tá tuba na tom pere je z jedného kusu hliníku. Veľa ľudí sa ma pýtalo aj predtým, že je to eloxované, ale poškriabalo sa mi to, zlízlo to a tak ďalej. Neviem, či je to eloxované, nie som ani metalurg, ani neviem, čo by som vedel povedať, čo je to za materiál, ako je spracovaný. Ponúkam v podstate údaje výrobcu a väčšina predajcov takisto má, že je to eloxovaný hliník, tak uvádzam, že je to eloxovaný hliník. Neviem k tomu nič ďalšie povedať. Čo sa tej farby týka, je taká pekná, metalická, neviem, je to, vyzerá to zaujímavé, vyzerá to hlavne civilne, napomáha to tomu, čo som práve spomínal. Držať pero na mieste niekde vo vrecku pomáha klip, ktorý je čiastočne zapustený. Ja to skúsim trošku naostriť, tak ako mi to dovolí foťák. Je trošku zapustený v tom tele. Držia ho dve skrutky, je dostatočne pevný a takisto pružný, aby sa to dalo naozaj nosiť aj niekde v saku a podobne. To spracovanie toho pera je naozaj veľmi pekné. Ja si potrpím na pekné pera a na kvalitné pera a toto je naozaj krásny kúsok, za ktorý sa človek fakt nemusí hanbiť ani keď ho vyťahne z obleku. A na konci na tom hliníkovom tele je naskrutkovaný takýto hrot, ktorý ale nejde dolu. Respektíve nepodarilo sa mi ho odskrutkovať. Čiže ešte neviem, ako v tom idem vymeniť tu. Zapínací mechanizmus, veľmi jednoduchý, tlačítkový, nie je to nič zložité. Čo sa týka tej funkcie práve toho taktického pera, čiže na štýl toho Kubotanu alebo niečoho podobného, skrátka je to úderná zbraň, alebo zbraň na spôsobovanie nejakých, respektíve na prevádzanie nejakých úderov, dnes nemám nejakú slovnú zásobu, sám neviem prečo, asi som už unavený. Všimnite si tieto drážky. Tieto drážky zabezpečujú asi hlavnú časť toho gripu alebo úchopu pri používaní toho taktického pera. Sú naozaj krásne spravené, pretože nerežú, nie sú príliš drsné, tie hrany sú zaoblené. Čo je väčšinou problém pri taktických perách, napríklad taktické pera Uzi, sú strašne drsné a je to problém nosiť, zapicháva sa to, keď si človek sadne a zabodne sa mu to do brucha, tak to nie je nič príjemné. V tomto absolútne žiadny problém nevidím, toto je to pekné hladké a napriek tomu sa to drží veľmi dobre. Zvyknem si tento klip tak nejako podvedome dávať medzi prsty. Možno, že by nezavadzal, ani keby som ho držal. Nie je to také strašné, ale cíti to hlavne tento malý výstup. Čiže asi najlepšie mať to medzi prstami, no a potom už len používať. Čiže maličké, šikovné pero taktického razenia, použiteľné ako sebaobranný prostriedok v prípade núdze, s ktorým sa dá ale pekne ľahko písať, lebo je ľahučké, respektíve má takú primeranú hmotnosť na písanie, lebo príliš ľahké pero tiež nie je to najlepšie.
a naozaj vyzerá civilne, čo je veľmi, veľmi podstatné. Ďakujem, ahojte.